Dobrý večer vám prajem, vítam vás u prvej lekcie kurzu Hry na gitaru. Dovolte mi, aby som si zobral svoje poznámky, čo som si tu nachystal. A vidím, že dneska máme vlastne na rade úplne inú prezentáciu. No, tak preto vás vítam pri webinári, ktorý som nazval Zlyhávate pri získavaní zákazníkov zadarmo. Dúfam, že vidíte prezentáciu v poriadku. Moje meno je Martin Mikláš, nájdete ma na stránke martinmikláš.sk. Školu hry na gitaru asi spravíme teda inokedy a dneska sa pozrieme na marketing a nejaké iné profesionálne veci. Dneska sa naučíte, ako robiť najmä blogy, ktoré vám budú získavať zákazníkov zadarmo, ktoré pravidlá dodržiavať pri blogovaní, vytváraní, aké technológie používam ja, ako blog zapojiť do tej vašej prezentácie firemnej a potom sa pozrieme na najpopulárnejší nástroj na tvorbu blogov, čo je video, respektíve najpopulárnejší vo vytváraní vzťahov medzi zákazníkmi a vami, čo by firmou, ktorá niečo predáva. Preto tento webinár bude pre vás určený najmä v prípade, že sa budete snažiť zákazníkov zaujať vizuálne. Otázka číslo 1, čo je to ten blog? Je to nejaká špeciálna web stránka, ktorá je aktualizovaná v tom zmysle, že najnovšie príspevky sú prvé, poznáte to zo spravodajských portálov alebo z iných web stránok. Prejdem prakticky rovno na technológie a ten systém, ktorý ja odporúčam, sa volá WordPress. Pokiaľ nebudete používať nejaké riešenia na mieru, alebo jednoducho nebudete robiť bankový systém alebo nejaké takéto veci, tak budete chcieť použiť WordPress na ten váš blog. WordPress už je nainštalovaný na viac ako 100 miliónoch web stránkach aktívne. A to výhodou je napríklad, že aj všetky tie moje web stránky do dnešného dňa boli robené priamo cez WordPress. Veľa ľudí sa ma pýtalo ešte takú otázočku, ktorou bolo, že v poriadku, Martin, tak už keď mám nejaký blog alebo nejaký systém rozbehnutý, čo teraz mám spraviť? Ako tam ten WordPress pridať? Tak ten WordPress tam môžete pridať veľmi jednoducho tým, že pokiaľ vám to váš administrátor umožní, tak ho spravíte akoby tým hlavným systémom, na ktorom bude celá tá vaša prezentácia bežať. Pokiaľ vám to systém neumožňuje, tak jednoducho poprosíte toho vášho administrátora, aby vám WordPress nainštaloval do nejakej zložky, napríklad, alebo do adresára blog. Takže bude vaša web stránka www.zákaznícizdarma.cz/blog. No a na tej web stránke jednoducho vy už potom budete sa snažiť získavať tých ľudí z vyhľadávačov. A v podstate o tomto sú blogy. Vy máte na výber, alebo môžete vždycky zainvestovať len 3 veci. Buď čas, energiu, alebo financie. A blogy sú práve pre tých, čo chcú zainvestovať čas a energiu a chcú si zároveň vytvoriť vzťah s ľuďmi. To znamená, že pokiaľ aj by ste mali financie na to, aby ste ich zainvestovali inde, tak odporúčam vám, aby ste tak či tak mali prítomnosť na nejakom blogu alebo niekde, kde môžete ľudí priťahovať a z vyhľadávačov si ich zavolať k sebe. Otázka, ktorá prichádza často v posledných týždňoch je, že dobre, akým systémom ten blog pridať k tej prezentácii, že či si mám spraviť moja doména _blog.cz alebo .sk, alebo či mám priamo na tej hlavnej doméne už urobiť ten blog, aké sú výhody a nevýhody týchto dvoch riešení. Tú hlavnú nevýhodu vidím v tom, že si rozdeľujete ľudí, ktorí môžu byť u vás na stránke počas celej doby. Takže jednoducho, pokiaľ by ste náhodou urobili 2 oddelené prezentácie, tak človek, pokiaľ je na tej jednej vašej web stránke, alebo napríklad na blogu, pokiaľ je a číta si o tom vašom výrobku a povie si, to by ma zaujímalo, možno by som si to kúpil, a zastaví sa myšou nad tým odkazom, tak dole sa mu zjaví taká informácia, že pokiaľ kliknete na tento odkaz, tak vás to presmeruje na tú a tú stránku. A ten človek vidí, že sa nachádza na www.mojafirma.blog.sk a teraz ho to presmerováva na www.mojafirma.sk. A to spôsobí takové, že si povie, kliknem tam, nekliknem tam.
Takže môže to mať takýto sekundárny efekt. Ďalšou vecou je to, že tie vyhľadávače si to až tak nespoja. Uvidia, že aha, táto stránka odkazuje na túto stránku, ale že či majú niečo spoločné alebo nemajú, tak to je otázne. Takže hovorím, pokiaľ použijete tú jednu vašu web stránku, tak ten človek bude stále sa pohybovať v rámci toho vášho kolečka a povie si, aha, toto je taký nejaký výrobok a tuto je nejaký odkaz na ten výrobok. A uvidí, že tu si ho môžem zrazu kúpiť. No a vy môžete spraviť prakticky aj opačnú vec. Z toho vášho výrobku odkazovať späť na blog, kde ste o tom výrobku viacej písali. Takže jednoducho budete mať spätné odkazy v rámci jednej stránky. Možno vám niekto povie, že spätné odkazy v rámci viacerých web stránok, že sú lepšie, populárnejšie a tak ďalej v rámci vyhľadávačov SEO alebo takýchto nejakých vecí. Možno, že to dneska tak je, ale zajtra to tak nemusí byť. A preto hovorím, že pokiaľ rozmýšľate o tom, čo a ako spraviť na tom vašom blogu, urobte to takým systémom, aby ste jednoducho všetko mali centralizované a na jednom mieste. Ďalšia otázočka býva na to, čo písať alebo ako začať s tým blogovaním. A to sú tzv. Základné piliere blogu. Funguje to takým systémom, že porozmýšľajte, o akých veciach dokážete písať dlhodobo. Čo zaujíma vašich zákazníkov? Alebo jednoducho, aké veci by mohli tých vašich ľudí posunúť ďalej, keď sa budú rozhodovať o tom, čo si majú nakúpiť. Takže urobte nejaký taký základ tých vašich článkov na blogu a na tom potom stávajte. V mojom prípade by to mohlo byť napríklad otázka číslo 1 by bolo ako na blog. Otázka číslo 2 by bolo, ako si vôbec taký blog nainštalovať. Ďalší článok, ktorý by na to mohol stavať, bol, ktoré stránky má mať blog. Ďalší článok, ako si vybrať témy, o ktorých písať. Ďalší článok, ako tie témy rozvinúť. A týmto systémom by som jednoducho mohol vytvoriť celú tú štruktúru toho môjho blogu. No a u vás to môže byť zase niečo iné. Napríklad, pokiaľ staviate domy, teraz si vymyslím, ako si vybrať vhodnú lokalitu. Ako jednať s majiteľom, ako si vybrať realitnú spoločnosť, ako si vybrať spoločnosť, ktorá dodá základy, alebo ako si vybrať spoločnosť, ktorá postaví dom na kľúč a tak ďalej. A môžete stavať, môžete nakoniec mať celý dom, celú tú štruktúru a potom môžete ísť donútra napríklad, ako si vyberať doplnky do interiérov, ako si vyberať alebo firmu do interiérov, ako to spolu zosúladiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže tieto všetky veci vám môžu pomôcť v rôznych tých postupoch vo vyhľadávačoch a v tom, aby ste sa dostávali na tie prvé miesta. To, čo je jedným z najdôležitejších krokov na tej vašej prítomnosti alebo na tom vašom blogu, tak je získavanie e-mailov na tých vašich ľudí. A teraz, čo sa stáva vo väčšine prípadov? Vo väčšine prípadov sa stáva taká vec, že ľudia napríklad majú niekde v postrannej lište, aj keď prídete na stránku rozhľadňa.sk, tak samozrejme je tam tá postranná lišta a v tejto postrannej lište vidíte odkaz alebo možnosť zadať váš e-mail. Vidíte tam odkaz, ktorý vás pošle na nejakú žmýkaciu stránku. Po česky sa to povie ždímacia stránka, po anglicky squeeze page. A cieľom toho blogu je nielen tých ľudí pritiahnuť, zaujať ich alebo mať s nimi jednoducho nejaký osobný kontakt na tej web stránke, ale cieľom je získať na nich e-mail, aby ste s nimi mohli komunikovať dlhodobo. To znamená, že blog nie je cieľom, blog je len prostriedkom, ktorý vás posunie ďalej. Na obrazovke teraz vidíte hlavnú stránku, keď napíšete ako na blog.sk, tak sa vám zjaví táto informácia. A jednoducho, o čom je tá žmýkacia stránka? Tá žmýkacia stránka je o tom, že ten človek buď zadá e-mail, alebo odíde preč. A tento rok vám poviem, že mám žmýkacie stránky, som robil testy na mojich projektoch a mám žmýkacie stránky, ktoré konvertujú na úrovni 88%. To znamená, že toto je vec, ktorá sa dá dneska spraviť a je ešte reálna. Keď sa robí niečo verejné, napríklad launch, to znamená, že dostávate e-maily z rôznych strán, od viacerých ľudí, prídete na web stránku a tam vidíte, dobrý deň, ja som ten a ten, alebo máte možnosť sa dozvedieť vo videu toto a toto, zadajte e-mail, aby ste získali prístup k tejto sérii videí.
tak na týchto web stránkach vidíme bežne konverziu na úrovni 68%. A preto hovorím, to, čo je dneska možné a reálne, tak to je konverzia na úrovni 68 až 88%. A dokonca tá stránka, čo má konverziu 88% ľudí, tak 14% z tých ľudí, čo prídu na stránku a zadajú e-mail, takže z tých e-mailov, ktoré mám, tak 14% ľudí sa stáva okamžite zákazníkmi. Takže toto sú čísla, čo je, povedzme, dneska reálne v tom marketingu, v tej reklame a v tom, čo sa robí cez internet. Teraz, viete, že máte spraviť nejaký blog, viete, ako ho máte urobiť. Pozriem sa medzičasom na tie vaše komentáre, všimol som si, že ich došlo viacero. Napríklad bola otázka na nejaký konkrétny blogovací systém a to boli prakticky veľmi dobré otázky. Čo sa týka tých iných blogovacích systémov, napríklad Blogger alebo Webnode alebo portály ako iDnes ponúkajú zdarma alebo iné platformy, tak je to taká, povedzme, dvojsečná zbraň. Prečo? Pretože pokiaľ vy máte tú vašu web stránku umiestnené niekde inde, tak sa spoliehate na to, že nejaká tretia stránka sa bude starať o vaše dáta. A toto bola veľmi častá otázka aj pred 2 týždňami, keď som mal prednášku v Prahe, že prečo? Prečo by sa takéto riešenie nemohlo robiť, alebo prečo je to nevýhodné? Tak uvediem príklad, pokiaľ ste mali na stránke Blogger, alebo Blogspot respektíve, od Google, pokiaľ ste mali nejaký blog firemný a spomenuli ste tam náhodou niečo o hudbe omylom, tak vás vymazali. Jednoducho všetky blogy, ktoré písali o hudbe, alebo niečo mali spoločné s hudbou, tak Google sa rozhodol, že s tým nechce mať nič spoločné, pretože zase tie hudobné vydavateľstvá s tým mali nejaký problém. A čo živí Google, tak jedna vec je, že predávajú aj hudbu. A preto nechceli mať s tými vydavateľstvami žiadne problémy, tak jednoducho vymazali všetky blogy, ktoré mali niečo o sebe, o hudbe napísané. Takže ak by ste vo vašom firemnom blogu napríklad začali písať článok s tým, že včera som počúval túto pesničku a jednoducho páči sa mi a napadla mi takáto myšlienka, o ktorej by som dneska chcel napísať, tak s veľkou pravdepodobnosťou by sa stala taká vec, že aj ten váš firemný blog by bol jednoducho zmazaný v rámci tejto veľkej akcie. Takže to je taký najväčší asi dôvod. Pokiaľ už máte blog rozbehnutý na nejakej takejto platforme a ste s tým spokojní, kľudne pokračujte, ale čo vám určite odporúčam, je zálohovať si tento blog a počítať s tým jednoducho, že jedného dňa sa môžete zobudiť a tento blog tam nemusíte mať. Takže to sú všetky platformy typu Webnode a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia otázočka, ako ho povolím, zakážem, aktivujem, manažujem blog vo WordPresse a aké moduly do WordPressu podporujem. Pozrite sa, tým pádom, že odoberáte odo mňa tohto e-mailového spravodajcu, tak v prvom e-maile ste dostali odkaz na PDF-ko, kde boli zásuvné moduly vymenované. Tak ja vám poviem aspoň nejaké také základné moduly, ktoré ja používam na rôznych stránkach a v rôznych prípadoch. Také základné, čo považujem, tak to je tzv. Cache plugin. V tej knihe odporúčam Supercache a ešte používam na stránkach TotalCache. Každý je od iného vývojára a používam ho v rámci toho, že používam nejaké iné pluginy, ktoré spolu súvisia. A tieto majú za následok to, že tá vaša web stránka sa celá načíta veľmi rýchlo. Pri jednom z mojich testov sa ukázalo, že stránka rozhľadňa.sk, pokiaľ máte rýchle pripojenie, sa načíta za 0,8 sekundy. A to napriek tomu, že sa sťahuje zhruba 200 súborov a je to kvôli tomu práve pluginu Supercache alebo TotalCache, ktorý spôsobí to, že web stránka je uložená v nejakej medzipamäti už hotová, vygenerovaná celá. A tomu užívateľovi sa iba zobrazí táto vygenerovaná verzia. Keby ste tam nemali ten plugin nainštalovaný, tak WordPress robí takú vec, že každému návštevníkovi buduje tú stránku znova. Takže tie články prakticky oni nikde neexistujú. Oni sú uložené v nejakej databáze.
súbory, grafika a tak ďalej, tie sú uložené zase na hostingu na serveri. A to spôsobí takú vec jednoducho, že WordPress musí súbory stiahovať z hostingu, potom zasahovať do databázy a v podstate každý článok je zásah do databázy, každý odkaz, čo je v bočnej lište, je zásah do databázy, všetky rôzne doplnky, súvisiace články a tak ďalej. Je tam kopu zásahov do databázy, no a tým pádom záleží od rýchlosti toho hostingu, aký používate, kde máte ten váš WordPress nainštalovaný, sa môže stať, že to nebude trvať 0,8 sekundy, ale že vybudovanie tej jednej stránky bude trvať 8 sekúnd. A pokiaľ sa stane taká vec, že na vás odkážu ľudia, napríklad z Facebooku, z Twitteru, z YouTube, nejaké populárne video alebo niekto iný, tak každému užívateľovi by sa to malo skladať 8 sekúnd. Lenže dojde k takej veci, že sa preplní kapacita toho vášho servera a tým pádom už tí ďalší ľudia nebudú obslúžení. No a pokiaľ máte nejaký taký slabší hosting alebo slabší server, tak sa to celé prehreje, spadne vám to úplne a jednoducho prídete o tých ľudí, ktorých by ste mohli získať. A to získavanie zase prebieha takým štýlom, že tam máte správny tzv. Magnet, ktorý ľudí priťahuje a o tom si môžem povedať v podstate niečo aj hneď teraz. Takže na tej squeeze page alebo žmýkacej stránke budete uvažovať o tom, čo tých ľudí najviac priláka k tomu, aby vám zadali e-mail. A teraz ako o tomto uvažovať? Veľa ľudí si myslí, že musia napísať článok o tom, že akých je 5 chýb, keď predtým, než si idete kúpiť auto, alebo že čo treba robiť. Je možné, že niekedy to bude tak, ale vo väčšine prípadov musíte uvažovať o krok ďalej. A to je niečo, čo spôsobuje to, že človek sa rozhoduje pre danú vec. Napríklad, pokiaľ predávate nehnuteľnosti, nejaké domy, byty, tak to nemusí byť vec, že ako si vybrať správnu nehnuteľnosť, pretože s tým sa viac menej ani ten človek nebudí. Keď začnete rozmýšľať o tom, ako ten človek uvažuje predtým, než si nakúpi ten váš produkt alebo službu, tak vám príde na že aha, predtým, než sa presťahujem, čo potrebujem spraviť? Potrebujem vedieť, že koľko bude stať tá nová nehnuteľnosť, čo je sekundárne viac menej, pretože potrebujem mať od niekiaľ financie. A odkiaľ budem mať financie, tak to bude pravdepodobne nejaká hypotéka a ten najväčší príjem, čo budem mať, tak bude pravdepodobne z tej súčasnej nehnuteľnosti, ktorú už mám. Takže ten človek sa nebude s tým, akých je 5 chýb výberu realitnej kancelárie, ale ten problém alebo tá otázka, s ktorou sa ráno človek zobudí, je, koľko dostanem za ten môj byt. A potom následne z toho budú vyplývať ďalšie veci a ďalšie otázky, koľko môžem zainvestovať do toho bývania. Takže ďakujem za tú otázočku a vrátim sa v podstate ešte k tým doplnkovým modulom. Ďalší doplnkový modul, ktorý používam, tak to je Contact Form. Nejaká forma kontaktného formulára jednoducho, aby ste mali na stránke, aby vás ľudia mohli nakontaktovať. To sú asi také nejaké dva základné moduly. Potom samozrejme, pokiaľ sú členské stránky, tak tam skúšam buď nejaké nové moduly momentálne, alebo jednoducho pokiaľ nepotrebujete členskú stránku, tak WordPress má v sebe zabudovanú takú vec, že vy môžete napísať článok a označiť si ho iba, že prístup pre tých, čo majú heslo. Takže vy môžete spraviť takú jednoduchú formu členskej stránky, web stránky úplne zdarma s tou základnou inštaláciou WordPressu. Ja si otvorím nejakú svoju stránku a pozriem sa, aké sú tam moduly nainštalované. Áno, ďalšiu vec, čo tu používam, tak to je tzv. Broken Link Checker. A čo to je? Je to modul, ktorý mi prelezie celú web stránku a potom sa pýta ľudí, zisťuje, že či všetky tie odkazy, ktoré mám, či sú funkčné. No a keď niekto zruší nejakú web stránku alebo presunie svoju web stránku, tak mi to napíše, že tuto je chyba, tento odkaz nefunguje. No a ja teda musím prísť, pozrieť sa na to, že čo sa stalo, pokiaľ ten človek článok presunul napríklad, tak jednoducho musím spraviť nový odkaz, pokiaľ bola stránka zrušená, tak musím odkaz celý vymazať. Jednoducho, to je podľa mňa celkom taký praktický plugin. Ďalšia vec, čo je výhodou ako pre vyhľadávače, tak aj pre ľudí je All-in-One SEO, takže nejaký modul, ktorý vám umožní oddeliť napríklad titulok web stránky, ktorý sa zjavuje,
od nadpisu článku. WordPress je tak zjednodušený, že pokiaľ ho nainštalujete, tak v tej základnej inštalácii to, aký je nadpis článku, tak to isté sa vám zjavuje aj v nadpise v tom okne prehliadača. A vďaka tomuto modulu môžete tieto dve veci oddeliť a môžete tam pridať ešte tretiu vec a to je, že čo sa má zjavovať vo vyhľadávačoch ako nadpis toho vášho článku alebo niečoho podobného. Takže to sú asi také nejaké základné moduly a potom pozerám ešte, že napríklad tu vidím vymazanie revízií, to znamená, že pokiaľ máte jeden článok, ktorý 100-krát upravujete, tak WordPress si uloží 100 verzií, ktoré prakticky vám zaberajú miesto také isté, ako by ste mali uložených 100 článkov. Takže pokiaľ máte stovky článkov po nejakom čase na vašom WordPresse, tak to budete chcieť. Rovnako je tu plugin, ktorý používam na duplikovanie týchto postov. Takže pokiaľ máte článok, máte nejakú formu, ktorá sa vám páči, chcete to použiť znova, tak ho zduplikujete. To sú asi také základné nastavenia a pluginy. A čo sa týka komentárov, tak tam je plugin, ktorý sa volá Subscribe to Double Opt-in Comments. Jednoducho všetky tie veci, o ktorých teraz hovorím, nájdete v tom e-booku, ktorý ste dostali, keď ste začínali s blogovaním. V poriadku. Poďme teda ďalej. A ďalšia vec, na ktorú sa pozrieme, tak sú videá. A prečo videá? Pretože YouTube je druhým najväčším vyhľadávačom v súčasnosti. A YouTube vlastní firma Google a Google rovnako zobrazuje za určitých okolností vo svojich výsledkoch videá. Zároveň, keď už sú ľudia na YouTube a vy máte súvisiace video, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa zjaví video, ktoré váš možný zákazník pozeral predtým. A preto je to veľmi zaujímavé. To, čo môžete robiť s tými YouTube videami, je taká vec, že to môžete vložiť do toho vášho blogu. A toto má tú výhodu, že pokiaľ zákazníka pozvete, alebo návštevníka máte na tom vašom blogu, tak existuje aj na toto zásuvný modul, Smart YouTube Pro sa volá. Ten zásuvný modul, ktorý ja používam, a ten slúži na to, že si môžete nastaviť na tej vašej web stránke, čo chcete. A možno, že keď pozeráte videá na YouTube, tak si spomínate, že keď skončí video, tak sa napríklad zobrazia ďalšie súvisiace videá. A toto môžete napríklad cez tento zásuvný modul vypnúť. Takže vy to vypnete, váš záujemca dopozerá to video na vašej web stránke a nezjavia sa mu ďalšie súvisiace videá a neostane surfovať po YouTube, ale sa vráti na tú vašu web stránku alebo na ten váš blog. Takže toto je taká dobrá výhoda. A tiež, čo je dôležité, je, že cez video si oveľa viac naviažete na seba zákazníka, ako len cez nejaký text. Predstavte si, že by som vám to, čo teraz hovorím, poslal ako nejaké PDF-ko alebo nejaký e-mail. No, malo by to oveľa nižšiu hodnotu, než to má teraz. Preto je video dokonalým nástrojom na podávanie správ a je tam zároveň aj vyššia vnímaná hodnota tohto celého. Keď niekomu pošlete videjko, DVDčko, tak radšej si to pozrie, radšej tomu venuje čas, alebo možno to poznáte aj na sebe, že ste ochotní si zapnúť film a stráviť nad ním 90 minút, ale kto by bol ochotný 90 minút čítať napríklad e-mail? Takže to video naozaj nielen, že má vyššiu vnímanú hodnotu, ale ľudia sú aj ochotní viacej do seba zainvestovať. To, čo môžete urobiť, je presne to isté, čo robím ja teraz. Ja teraz v podstate ma nevidíte kvôli tomu, že pravdepodobne by sa mi zase nepodarilo zapnúť tú prezentáciu, kde mám občas nejaké zaujímavé veci ukázané. A môžete spraviť iba jednoducho to, že nahovoríte ten váš text a prekryjete ho prezentáciou. Takže spravíte iba nejakú takú audiovizuálnu prezentáciu, pretože ako audio, tak aj nejaké buď fotky alebo prezentácia v PowerPointe, čokoľvek patrí do tej vizuálnej prezentácie. Nemusíte sa ukazovať na tom vašom blogu. Pokiaľ chcete robiť takéto prezentácie z PowerPointu, tak vám odporúčam spraviť niekoľko vecí. Tou prvou vecou je, aby ste si na blog dali vašu fotku niekam do tej bočnej lišty.
buď majiteľa, alebo jednoducho nejakého človeka z firmy, ktorý komunikuje s inými ľuďmi a aby ho bolo na každej stránke vidno. Pretože toto je vec, ktorá vytvára dôveru. Takže pokiaľ nie ste v tých videách, tak aspoň niekde v tej bočnej lište nechajte sa profesionálne vyfotiť a dajte si to tam. Keď robíte takéto prezentácie, tak budete potrebovať váš hlas, možno nejaký mikrofón, či už zabudovaný v počítači, pokiaľ budete dobre znieť, alebo niečo podobné. No a potom ideálne nejaké fotky alebo nejaké texty, vďaka ktorým zaujmete pozornosť ľudí. Prečo natáčanie obrazovky, alebo prečo by som chcel začať tým? Tak myslím si, že je to taký najmenší skok od toho, keď človek nič nerobí v tom online svete. Myslím, žiadne videá na YouTube nezverejňuje a ďalšie veci. A zároveň je tam aj nejaký ten vizuálny prvok. Keď budete nahrávať len MP3, tak je to zase nejaký stupeň medzi tým videom a medzi tým textom. MP3 si človek môže pustiť v aute, takže pokiaľ by som z tohto webinára spravil MP3, tak ľudia by si to mohli pustiť v aute, ale tí, čo si to pustia na YouTube, tak pre nich to bude mať vyššiu vnímanú hodnotu. A nepotrebujete tzv. Žiadneho herca. Tým hercom by ste teoreticky alebo prakticky možno mali byť vy, keď pozeráte tento webinár, ale ten herec tam nemusí byť. Stačí jednoducho prezentácia z PowerPoint, z Keynote, môžete programy ukázať, akým systémom ich používate, alebo môžete ukazovať návod na používanie tej vašej web stránky. Akým systémom to všetko pospájať? Treba si uvedomiť, že za ideálnych okolností budete natáčať audio, to znamená to, čo počujete, budete natáčať nejaké video, ideálne vás, a budete natáčať obrazovku. Teraz, ako to celé poskladať? Ako začať s audiom? Kardioidná alebo srdcovitá charakteristika je taká, že keď si tu nakreslíte, tak prijíma to zvuk najmä z jednej strany. Toto je zloženie prakticky, ktoré používam ja. Iný spôsob tej smerovej charakteristiky sú tzv. Všesmerové mikrofóny. Takže keď robíte interviu napríklad 5 ľudí, tak si ich posadíte okolo stola, mikrofón dáte do stredu a ten mikrofón bude brať zo všetkých smerov tých ľudí. No a na záver sú tzv. Smerové mikrofóny, to poznáte také dlhé trubice, ktoré sa namieria na jeden smer a z toho smeru extrémne dobre prijímajú zvuk, ale z iných smerov je to dosť tlmené. Takže pokiaľ máte viacero ľudí, tak budete chcieť pravdepodobne použiť ten kardioidný, ktorý používam ja, alebo pokiaľ sedíte napríklad oproti sebe, tak použijete všesmerový mikrofón. Ďalšiu vec, alebo ďalšie mikrofóny, ktoré používam ja, tak to sú kondenzátorové. Ja predsa len skúsim ešte raz vypnúť a zapnúť tú prezentáciu potom a ukážem vám to v praxi, ako to vyzerá, ako vyzerajú tie veci, ktoré používam, tá technika. A opak toho kondenzátorového mikrofónu je dynamický. Tieto dynamické zase sa spoliehajú na to, že zvuk je dosť hlasno a jednoducho tá kvalita je u kondenzátorových lepšia. Pokiaľ sa rozhodnete ísť pre nejaké bezdrôtové mikrofóny, tak počítajte s tým, že sa jedná o nejakú väčšiu investíciu, pretože chcete kvalitu, nechcete, aby tam bolo počuť nejaké ruchy susedov alebo podobné veci, alebo nejaké rádio, ktoré sa vám tam omylom primieša. A u tých bezdrôtových počítajte s investíciou okolo 550 €. Alebo to je asi 15 000 českých v prepočte. Takže osobne používam analogový mikrofón, ten vám za chvíľočku ukážem. A pokiaľ ste v nejakej zaľudnenejšej oblasti, tak vám budem odporúčať, aby ste uvažovali o digitálnom. Na nahrávanie obrazovky používam softvér pre Mac, ktorý sa nazýva ScreenFlow. Pokiaľ používate Windows, tak pre vás existuje softvér, ktorý sa volá Camtasia Studio. Ja som Camtasiu kúpil na začiatku roka. Dneska som sa s ňou trošku hral a moje prvé dojmy sú také, že Camtasia je trošku komplikovanejšia než ScreenFlow pre Mac. A pokiaľ zase nepoužívate Mac, tak môžete pouvažovať o tom, že
či by vám stálo za to prejsť jednoducho tú jednoduchosť, ktorú Macy ponúkajú, alebo jednoducho, že či zainvestujete tých 300 eur, čo je v prepočte myslím okolo nejakých 8 000 korún českých, to je vrátane dane za jednu kópiu screen Camtasia Studie. A čo sa týka pre Mac, tak používam ScreenFlow. V podstate ako Camtasia, tak ScreenFlow majú veľmi podobné možnosti a efekty. ScreenFlow, pokiaľ beriete z Mac App Store, tak vás vyjde na nejakých 90 eur, to je samozrejme licencia domáca pre 5 počítačov. Pokiaľ kupujete tú Camtasiu, tak jedna licencia vás stojí $282. Pokiaľ ich chcete 5, tak budete musieť zaplatiť 5 krát 235 eur teda v tomto prípade. Takže to by bolo asi k tým plateným verziám. Pokiaľ vás zaujíma niečo zadarmo, tak aj to spomeniem o chvíľočku. A teraz vám dám nejaké konkrétne tipy k tomu nahrávaniu obrazovky. Počítajte s tým, že ľudia ten váš záznam môžu pozerať aj na veľmi maličkých obrazovkách. A preto to, čo budete chcieť robiť, tak je, že zväčšíte tú vašu obrazovku. Zväčšite si to na maximum, tak ako to pôjde, aby tí ľudia videli toho čo najviac. Takže to sú veci, ktoré sa dajú robiť. To isté, keď ukazujete vaše programy, softvery alebo čo, používajte čo najmenšie rozlíšenie toho monitoru, na ktorom nahrávate na strane jednej, alebo pokiaľ ste profíci, tak si jednoducho zväčšite tú vašu aplikáciu, nahrajte ju v obrovskom rozlíšení a potom bude dobre vyzerať ako na HD televízoroch, tak aj na tých malých zariadeniach, mobiloch alebo kdekoľvek, kde to ľudia budú chcieť pozerať. Čo sa týka nahrávania obrazovky, tak existujú 3 také základné typy a tými sú príprava. Taký jeden typ, ktorý mám k tej príprave je: overte si, že máte vybraný správny mikrofón, pokiaľ ich máte viacej. Overte si, že sa vám to nahráva zo správnej webkamery, pokiaľ ich máte viacej. A najdôležitejší tip, pokiaľ používate viac ako jednu obrazovku, väčšina týchto programov tam má nastavenie, že nahráva iba jednu obrazovku. Takže sa mi stalo, že som mal videokonferenciu, jedna obrazovka sa premietala a išla do videoprojektoru a druhá obrazovka bola taká, na ktorej nič nebolo, no a samozrejme, že sa mi namiesto videokonferencie nahrala tá obrazovka, kde som nič nemal. Takže pripravte sa, otestujte si všetko a keď už ste pripravení na tú vašu prezentáciu, tak to bude mať takýto postup. Všetko si nahráte, poviete si, takto by to malo vyzerať, potom nahrubo upravíte to video, ktoré ste vytvorili, potom získate prepis toho slova, čo ste povedali, ten text si upravíte tak, aby ste zvýraznili vašu správu a nahráte finálne audio. U toho finálneho audia mám poznámočku, že môžete uvažovať o dubbingu, pretože máte prepis z predchádzajúcich krokov. Toto je pre videá, ktoré chcete, aby boli naozaj dobrou predajnou správou. Toto je pre videá, u ktorých chcete, aby naozaj na tých ľudí dobre vplývali. Úvodné nejaké videá, intro videá alebo videá, za ktoré si ľudia zaplatia. Pokiaľ máte nejakú chybu na počítači, ktorú chcete poslať programátorovi. Dobrý deň, dneska som si otvoril túto web stránku moju a mám tu nejaký problém. Pozrite sa na to, takto to vyzerá. Použijete krok 1, pošlete mu to a týmto haslo. Nebudete to nejako extra upravovať, prepisovať alebo sa s tým ešte hrať. Možno, že odstrihnete začiatok, kde ste sa pripravovali na nahrávanie, odstrihnete koniec a odošlete. Taká otázočka ešte koluje, že dá sa nahrávať všetko spolu, alebo prečo nie je dobré nahrávať všetko spolu. Napríklad pustím si prezentáciu, tak ako to robím teraz, začnem hovoriť a všetko budem nahrávať. Tak to má 3 také nevýhody. Prvou nevýhodou sú tzv. Frame drops. Toto je vec, ktorá sa deje, že vy vidíte, ako sa človek hýbe na ľavej strane obrazovky, potom sa zastaví a zrazu ho vidíte vpravo. No a toto isté sa deje v podstate aj v momente, keď prezentáciu nahrávate naživo. Čo sa dá spraviť, je taká vec, že prezentáciu exportujete do filmu. Takže toto je záber z Keynote, ktorý používam ja. Vyberiete si export do QuickTime. QuickTime je jednoducho verzia filmu. Viem, že toto isté dokáže urobiť aj Excel. Vyberiete si čo najvyššie rozlíšenie.
tejto prezentácie, pretože pokiaľ ho máte, tak zase môžete urobiť to, že to zväčšíte na niektorým z tých miest. A keď to máte také veľké, tak jednoducho ľudia to dobre vidia. Pracujte vždycky s tým plným videom a potom na konci, predtým, než ho budete posielať ďalej, tak ho zmenšíte. Prečo pracovať s plným videom? Pretože môžete ho napríklad potom zastaviť, zamraziť obraz a tak ďalej. Ukážem vám tie veci, ako sa robia v ScreenFlow za chvíľočku. Ďalšia vec, prečo toto nerobiť naraz a nepovažovať to potom za finálny produkt, je, že je vyššia úroveň stresu na prezentátora, teda na vás. Sa posadíte pred kameru, začnete hovoriť a jednoducho uvedomujete si, tak, toto je už finálna verzia, ktorá pôjde na web, musí to všetko výjsť, musím správne klikať, musím správne hovoriť a musím v správnom momente otáčať tie slajdy. No a potom sa stane, že vznikne nudný výsledok. Pokiaľ ľuďom dávate len prezentáciu, kde vás nie je vidno, môžete urobiť taký trik, aby ste udržali ich pozornosť. A to je to, že zrýchlite to, čo hovoríte, o 1 až 8 % v prípade, že vás nevidno. Upozorňujem vás, aby ste zase zrýchlovali len reč, len to, čo hovoríte. A tiež, aby ste nezrýchlovali, keď sa smejete alebo niečo, pretože namiesto haha tam bude hehehe. A bude to vyzerať jednoducho, ako by ste tam mali nejaký škriatko alebo niekoho podobného. Pokiaľ vystrihnete rečnícke pauzy, to znamená nádychy, prestávky medzi slovami a tak ďalej, tak zase tá prezentácia bude mať vyššiu úroveň. A tiež je počuť to, že či sa usmievate. Takže v kroku 1 nahrajte všetko a artikulujte, tak v kroku 1 si uvedomte, že pokiaľ sa budete usmievať, aj keď nebude vás vidno na tej finálnej prezentácii, tak to bude počuť. Takisto počuť, či sa usmievate do telefónu alebo inak. No a tým pádom to, čo vznikne, je zábavný výsledok, kde môžete doplniť zvukové efekty, hudbu alebo fotky z databanky. Mimochodom, dneska mi došiel dotaz, že odkiaľ beriem fotky. Pozriete na stránku rozhľadňa.sk, v hornej lište je odkaz zdroje a tam nájdete všetky databanky, fotobanky, odkazy na WordPress a tak ďalej, všetky veci, čo používam ja. Takže jednoducho nájdete tam aj odkaz na fotobanku. Keď sme pri WordPresse, ja sa pozriem naspäť na otázočky. Niekto napísal otázku o nejakých iných blogovacích systémoch. Ja vám poviem takú vec, čo sa týka WordPressu, on má výhodu, že tým pádom, že je tam 100 miliónov web stránok, na ktorých beží a existuje obrovské množstvo ľudí, keby len 1% tých ľudí, ktorí používajú WordPress, vedeli programovať, tak to máte milión programátorov, ktorí vám do toho WordPressu vedia čokoľvek doplniť. Takže najmä z tohto titulu ja som si vybral WordPress. Takým druhým dosť populárnym systémom, zase pre programátorov najmä, takže pokiaľ programujete, tak sa môžete pozrieť na Joomla ešte. Tá už viem, že jednoducho treba trošku zásah tu a tam nejaký programátorský spraviť, takže pokiaľ programujete, tak Joomla to by bolo asi z tých systémov. Takže to by bolo k vašim otázočkám, ktoré došli. A ideme na konkrétnu vec. Konkrétna vec je to, ako čo urobiť. Keď si otvoríte nejaký projekt v programe ScreenFlow, to vyzerá takýmto štýlom. To, čo vidíte hore v strede, tak to je náhľad vášho projektu, finálnej verzie, toho, čo bude vidieť divák, keď si to pustí. Dole vidíte riadky, ktoré zľava doprava beží čas a zhora dolu sa zobrazujú. To znamená, že pokiaľ je v hornom riadku nejaký obrázok, tak sa žiaden z týchto obrázkov alebo filmov, videostôp nezobrazia. V pravej strane vidíte nejaké ovládacie menu, kde sú kamery, hlasitosť alebo možnosť doplňať nejaké veci. Keď si pustíte Camtasia vo Windowse, tak jednoducho toto okienko, čo máte vpravo, budete mať vľavo a troška možno iným systémom, troška iné farby to bude mať. Možno, že si všimnete, že tuto dole sú nejaké blžky, nejaké bodky, tak ja vám to trošku zväčším, aby ste videli, čo sa deje. Ten projekt sa zväčšuje vľavo dole, je taký posuvník a môžete si zväčšiť časovú os. A teraz tu dole v tej časovej osi je taká vec, že všetky tieto bodky, čo tu vidíte, inak toto video sa bude reálne vysielať niekedy v
v strede budúceho týždňa. Je to video k aktivátorom ziskov a keď si ho pustíte, tak budete počuť, ako niekto píše na písacom stroji a zjavuje sa nejaký text priamo v tom videjku. Takže takýmto systémom to vyzerá v projekte. Každá táto jedna žltá označená vec je jedno ťuknutie na písacom stroji. A tým pádom, keď chcete zase tento efekt spraviť, tak potrebujete iba jeden za druhým tam povkladať. Keď sa pozriete vpravo hore, tak tu som sa preklikol na záložku, ktorá hovorí o úpravách audia, nastavil som hlasitosť na nejakých 75%. A to znamená, že každý z tých ťuknutí alebo každých z tých zvukov jednoducho je v nižšej hlasitosti trošku, než je plná hlasitosť, ktorou budem potom ja hovoriť neskôr v tom videjku. Ďalšia vec, ktorú vám ukážem, je tzv. Freeze frame. A to je to, čo som spomínal jednoducho, že vy si vyexportujete prezentáciu z Keynote alebo z PowerPointu a vznikne vám film, ktorý má napríklad 17 sekúnd, pretože za tých 17 sekúnd sa prehrajú všetky animácie a to skončí. No ale vy viete, že tá vaša prezentácia má mať napríklad 5 minút. Tak aby ste to dokázali natiahnuť, tak použijete tzv. Freeze frame. Niekto sa tu pýtal, že či je ScreenFlow alebo Camtasia dostupná po slovensky alebo po česky, tak odpovede, že žiaľ nie. Camtasia je dokonca dostupná iba v 3 jazykoch a to je angličtina, nemčina, myslím, že tam bola ruština alebo nejaký taký jazyk. ScreenFlow viem o tom, že je dostupný vo viacerých jazykoch, ale osobne ich používam po anglicky tieto programy. Odporúčam vám sa naučiť jednoducho, je to pár slovíčok, ktoré použijete pri práci na počítači a budete ich používať stále dookola. Add freeze frame znamená pridať zamrazený frame. Frame je políčko, jednoducho povedané, budem to volať po anglicky, pretože toto mám tak napísané. Vy sa nastavíte s posuvníkom na časovej osi na miesto, kde chcete zastaviť ten film, ktorý máte práve pustený. Vyberiete z menu Add freeze frame, alebo spravíte takú vec jednoducho, že sa naučíte klávesovú skratku a ono vám to posunie na časovej osi to videjko doprava, aby ste tam mali viac času a vytvorí to tam napríklad na 1, na 2 sekundy, to si môžete nastaviť zase v tých vašich nastaveniach, to, akým systémom alebo ako dlho by mala trvať tá pauza. No a potom zase bude pokračovať to videjko a zase sa bude prehrávať. Takže tieto freeze frame použijete vo všetkých momentoch, keď chcete, aby sa prezentácia zastavila predtým, než bude pokračovať. OK, ďalšie videjko. Čo sa deje tu? Tu už vidíte nejaké ďalšie vrstvy a keď si všimnete dole na tej zvukovej stope, tak vidíte, že tu je jedna zvuková stopa a nad ňou vidíte ďalšia zvuková stopa a dokonca tuto na spodu je ešte nejaká hudba. Čo teraz spraviť? Tie programy umožňujú takú vec, že za prvé nastavíte tzv. Ducking, ktorý spôsobí, že to stíši hlasitosť ostatných zvukových stôp na nejakú úroveň. Takže ja som v mojom prípade nastavil stlmenie, alebo ducking po anglicky na nejakých 25%, seba som nastavil na 100% a v podstate ScreenFlow tu má takú možnosť vyrovnať hlasitosť počas celej prezentácie. Takže sa zakliknete, zaškrtnete toto políčko Smooth Volume Levels po anglicky a to spraví takú vec, že celá tá prezentácia pôjde zhruba rovnako na hlas. A preto tí vaši poslucháči si nebudú musieť dávať tikšie alebo hlasnejšie tú vašu prezentáciu. Ľudia sa ma pýtajú, OK, ako to robím s hudbou alebo s týmito vecami, tak poviem vám, že tú hudobnú stopu jednoducho už pridávam naozaj len podľa pocitu alebo takýmto systémom. Poďme na ďalšie videjko. Toto je konkrétne videjko, kde ukazujem používanie Google dokumentov, ako sa vytvárajú dotazníky v Google dokumentoch. Možno, že bude dokonca aj medzi poslednými komentármi, je tam asi 100 komentárov k tomu videjku, takže ľudia sa pýtajú a vyhľadávajú toto videjko. Ako som to video urobil? Nahral som si zase obrazovku, k tomu som pridal svoj komentár o tom, vytvorte si účet, ako to má postupovať a tak ďalej. A toto, čo tu vidíte, je tzv. Callout. ScreenFlow, tu má tlačítko na to,
poviete si, že čo chcete zvýrazniť, takže v mojom prípade to bol kurzor myši. Tuto sa nastaví nejaká priehľadnosť pozadia. V ďalšom bode sa nastavuje to, že či chcete nejako rozmazať pozadie a zväčšiť to, kde sa kurzor myši nachádza. Border znamená už len okraj, aký veľký okraj má byť, respektíve aké veľké má byť toto zvýraznenie, ktoré tu vytvoríte. No a keď si všimnete, tak je to zväčšené dvojnásobne oproti okolitému textu. Takže tam, kde ste s myšou a chcete to zvýrazniť alebo ukazujete ten váš nejaký program, tak tomu sa hovorí callout a týmto štýlom sa to dá spraviť. A to, čo je tuto ukázané, tak je taká vec, že vidíte jednoducho vpravo hore, že mám nejakú možnosť odoslať formulára a chcel som na to upriamiť pozornosť ľudí. Tak som si vložil video action, to znamená, že jednoducho v tomto bode chcem, aby sa volačo začalo diať. A keď sa posunieme posuvníkom za tú video akciu na časovej osi, tak zistíme, že sa nám zväčšila to okno prehliadača na 133%. Takže aj keď budete nahrávať tú vašu aplikáciu a hovoríte si, že Martin, ale moja aplikácia má nejaké dané fixné rozmery, ako to spravím, jednoducho, pokiaľ si s tým vy neviete rady, tak v týchto programoch sa dá jednoducho nastaviť, že to chcete mať väčšie a tým pádom to pôjde ďalej. Ste na rade. Ako postupovať? Vytvorili ste si teraz váš prvý záznam hlasu alebo ukážku toho fungovania vášho softvéru. A čo teraz? Teraz odporúčam vám hneď, aby ste ten záznam upravili, pretože ste v tej vlastnej myšlienke a viete, že ako by to malo zhruba vyzerať. Keď začínate, počítajte s tým, že na 1 minútu hotového videa budete potrebovať asi hodinku úprav, pokiaľ začínate. Pokiaľ sa v tom vylepšíte, tak jednoducho samozrejme vám to pôjde rýchlejšie. A posledný bod je nechať aspoň týždeň odležať. Prečo? Pretože pokiaľ sa hneď pozriete po natočení na to vaše videjko, neuvidíte tam žiadne chyby. Pokiaľ vydržíte 1 týždeň, pustíte si to vaše video, tak zistíte, že aha, tu som spravil takúto chybu a možno, že by to chcelo opraviť. Alebo sa na to pozriete po týždni a poviete si, bolo to super a jednoducho už nič ďalšieho netreba. To, čo je najdôležitejšie, je to vaše posolstvo. Slúbil som vám, že za chvíľočku sa dostanem k nejakej technike, ktorú používam a ideme sa pozrieť na seba a na tú techniku. Čím začať? Čím sa líši napríklad táto kamera od webkamery v počítači? Odpoveď je veľmi jednoduchá a to je týmto. Všetko, za čo platíte, je tá šošovka, ktorá je tam vnútri. Takže pri horšom osvetlení bude mať táto kamera lepší obraz. Pri kvalitnom osvetlení je to jedno. Možno, že by som vám mohol ukázať aj svetla niekedy, ale to by tu bola zrazu veľká tma. Takže pokiaľ budete mať drahšiu kameru, neznamená to, že budete produkovať automaticky lepší obraz. Pokiaľ chcete mať lepší obraz, tak budete potrebovať viacej zapnúť tie vaše svetlá. Tak ja vám teraz ukážem, čo sa dá robiť so svetlami, alebo ako také svetla fungujú. Tak, snáď mi to vyjde ten pokus. To, čo vám odporúčam v dnešnej dobe, tak to sú LED svetlá. Je to ľahké, pevné, nič sa tomu nestane, môžete to zdvihnúť do akej výšky chcete, má to nastaviteľnú silu, takže pokiaľ použijete nejaké takéto LED svetlo, je úplne jedno, akú kameru máte na tom vašom konci, pretože pri kvalitnom osvetlení aj tá najlacnejšia kamera vyzerá perfektne. Ďalšia vec sú mikrofóny. Vidíte, že na sebe mám nejaký jeden mikrofón, ktorý mám celkom obľúbený. Možno, že máte mikrofón zabudovaný v počítači. Osobne mám také skúsenosti s tými mikrofónmi z počítača, že to berie zvuky zo všetkých strán. A to má jednu nevýhodu, že pokiaľ ste vo väčšej miestnosti, tak vám to nahráva aj odrazy a je to dosť počuť. Som spomínal nahrávanie v teréne. Tá kamera, ktorú som vám teraz ukazoval, tak má vstup na mikrofón. Aha, pri tomto svetle to asi moc nevidno, ale jednoducho
máte príjimač, ktorý zapojíte niekam do kamery a môžete jednoducho natáčať v teréne. To, čo ja používam, je nejaký ASDEM 15BT, to je jedno nejaká sada bezdrátová, je to analogová, to znamená, že si to naladíte na rovnakú frekvenciu, zapojíte to do kamery, môžete sa postaviť o 50 metrov ďalej, na kamere si spravíte priblíženie, to je asi tak jediná vec, alebo jediná taká reálna výhoda tejto kamery. A pokiaľ máte to priblíženie zapnuté, tak si jednoducho na seba pripevníte mikrofónik, preto sa používajú jednoducho saka alebo košele a nepoužívajú sa trička, alebo na tričko nemáte kam pripevniť takýto mikrofón. Takže si ho zacvaknete, kde chcete, on vás bude snímať, bude to brať a bude to nahrávať. Takže to by boli bezdrátové sety nejaké. Je tu možnosť nahrávať aj na telefón. Pokiaľ máte nejaký, nechcem robiť reklamu, ale toto je konkrétne iPhone, a pokiaľ máte od 5 hore, je to skvelé, pokiaľ máte slabší, tak tamto video bude trošku slabšie, ale v dnešnej dobe, čo tie telefóny dokážu, napriek tomu, že je to maličké, prenosné, tak vám poviem, že kameru nosím naozaj zriedka kedy, iba keď predpokladám a viem, že budem potrebovať napríklad priblížiť. Takže táto kamera konkrétne má 10-násobné zväčšenie, mobil má samozrejme nulové zväčšenie, čo vidíte, to natočíte, týmto hasne. Tak, ďalšie mikrofóny, alebo to, čo budete chcieť používať, keď budete robiť nejaké prezentácie, to je nejaká takáto sada. To znamená, že vzadu je nejaký tlmič, keď ste blízko toho, hovoríte do toho, tak to tlmí jednoducho hlas, nelieta to do celej miestnosti. Tu je nejaký mikrofón, v mojom prípade je to Snowball Blue a pred mikrofónom je tzv. Tlmič. To znamená, že keď poviem B a P, aby nevybuchli sluchátka alebo reproduktory tomu človeku na druhej strane. Čo ešte k technike by vás zaujímalo, napíšte do komentárov, napíšte to do otázok, ja to prípadne zodpoviem, alebo vám ešte ukážem, keď ma niečo napadne. A keď ma nič nenapadá, tak vám teraz poviem dôležitú vec. Predtým, než začnete niečo natáčať, sa napite. Urobte to 20 minút predtým, než začnete niečo prezentovať. Čo sa týka dýchania, tak vám odporúčam nadýchovať sa nosom a do brucha. Pokiaľ dýchate ústami, tak vám to zároveň vysušuje hlasivky a vydržíte krátšie hovoriť. Čo sa týka toho pitia 20 minút pred vystúpením, je to zase z toho dôvodu, že ľudia si myslia, že sa napijem a okamžite mi to zvlhčí hlasivky. Toto vôbec neplatí. Je to tak, že tie hlasivky sa zvlhčujú až tým, čo keď vypijete, tak sa vám dostáva naspäť akoby cez ten krvný obeh. A to trvá zhruba 20 minút. Preto píte 20 minút pred vystúpením. Teraz si poviete, OK, odkiaľ brať inšpiráciu na tie moje veci, ktoré budem produkovať alebo robiť. Pozrite si váš televízny seriál, pokiaľ chcete sedieť pred kamerou a chcete natáčať seba, rozmýšľajte o tom, že ako to môžete spraviť, že či urobíte nejakú kaviarničku, televízny set alebo niečo podobné. V poriadku, choďte do toho. Pokiaľ zase začnete niečo robiť, rozmýšľajte o tom, že chcete malú zmenu raz za 15 sekúnd alebo väčšiu zmenu raz za 90 sekúnd. A to sú také veci jednoducho, ktoré vám pomôžu udržať pozornosť ľudí. Pokiaľ robíte nejaké zvučky, tam to platí trošku inak. Pozrite si váš seriál obľúbený, ako to tam je, zistíte, že tam majú kľudne aj 5 záberov za 1 sekundu. Takže v tomto prípade to býva naozaj veľmi rýchle. To, čo môžete spraviť ešte, je zaznamenávať tablet, alebo iPad, alebo niečo podobné a môžete použiť tzv. Air sharing aplikáciu, ktorá vám jednoducho zosníma a zobrazí na monitore počítača to, čo vy vidíte na iPade alebo na iPhone a vďaka tomu budete môcť jednoducho nahrávať obrazovku a zároveň budete môcť nahrávať to, čo sa zobrazuje na tom prenosnom zariadení, takže to môžete použiť, pokiaľ vytvárate nejaké mobilné aplikácie. Poloha sa myslí kamery. Pokiaľ máte nad úrovňou očí, tak vám uberie 20 kg. Takže podľa všetkého by som teraz mal vyzerať o 20 kg ľahší, než som. Pokiaľ by som kameru dal zase ale dole,
tak to by mi pridalo 20 kg. A mám tu napísané, že pozrite sa na odkaz pod videom, tak to platí pre tých z vás, ktorí napríklad máte prístup do kurzu ako na blog, tam sú uvedené videá k tomuto. Spracovanie videa, ako som už povedal, tak jediný cieľ je ten, že potrebujete to dostať do sveta a jednoducho v dnešnej dobe dá sa video spracovávať aj na iPhone, dá sa video spracovávať aj na iPade, ale pre ideálnu prácu vám stále odporúčam, aby ste to robili na počítači. Osobne to robím na Macu, pretože mám z toho pocit, že je to stále jednoduchšie než vo Windowse a pokiaľ ste zvyknutí na Windows, sú tie možnosti tam, takže je to viac menej jedno. Cieľ je dostať do sveta video tak, ako to vyhovuje vám. Cieľ je zdieľať to vaše posolstvo a zdieľať sa s ľuďmi. Čo sa týka internetu, tak tam vám musím povedať takú vec, že ideálne potrebujete aspoň 1 megabit za sekundu na to, aby ste mohli spraviť vysielanie také, ako robím ja teraz. Čo sa týka sťahovania, tak tam je to už trošku náročnejšie, pretože pokiaľ chcete pozerať videa vo vysokej kvalite a tak ďalej, budete potrebovať aspoň 10 megabitovú linku. Pokiaľ budete uvažovať o novom pripojení na internet, jediné, na čo si treba dať pozor, je tzv. Agregácia. Keď je 4:1, tak znamená to, že vaša reálna rýchlosť pripojenia bude štvrtinová. Čo sa týka videí, tak je otázne, že koľko frameov za sekundu má byť v tom videjku. Pokiaľ robíte prezentácie, je to veľmi jednoduché, môžete si dať kľudne iba 1 frame za sekundu, musíte počítať s tým, že nebudete vidieť také nejaké pohyby, ako ja teraz vám ukazujem, ale jednoducho, že to cvakne a bude tam jednoducho ďalší obrázok. Takže pre internet platí čo najmenej, aby sa to stiahlo v čo najväčšej kvalite. Zároveň pokiaľ tam máte ľudí, vás samých a tak ďalej, tak budete to chcieť mať v režime 25 frameov za sekundu, čo je štandardná nejaká kinokvalita a aj tá kamera, čo som vám ukazoval, jednoducho dokáže natáčať v režime 25 frameov za sekundu. To znamená, že v takom istom režime, ako si to natočím, tak v takom istom režime to môžem potom upraviť. Otázka, pokiaľ chcete začať dnes, je, čo všetko budete potrebovať. Mikrofón pravdepodobne máte v počítači. Otestujte si, ako to znie a odporúčam vám, keď si to nahráte, aby ste to počúvali na sluchátkach, ktoré tlmia hluk, pretože v tej miestnosti, kde to nahráte, nebudete počuť ten hluk alebo tie vady zvuku, ktoré tam vznikajú. Kamera taktiež máte ju v počítači, skúste sa nahrať, o týždeň si to pozrite, pokiaľ to vážite a zistíte, že je to v poriadku, používajte to. Čo sa týka úpravy zvuku, v Macu máte automaticky k dispozícii GarageBand, keď ho otvoríte prvýkrát. Môžete si stiahnuť ako pre Mac, tak Windows aj Linux program Audacity, ktorý je tiež kvalitný a osobne ho tiež používam na niektoré úpravy. Pokiaľ chcete robiť interview online, to je zase ďalšia možnosť, jednoducho spravíte interview, pridáte k tomu obrázky, na stránke rozhľadňa.sk tak nájdete pár interview spravených cez Skype a potom sú tam už iba pridané nejaké tie slajdy, obrázky alebo knihy, o ktorých sme sa rozprávali, tak budete potrebovať Skype. Čo sa týka zadarmo nejakých vecí, tak môžete použiť QuickTime X v Macu, ktorý je nainštalovaný, Cam Studio je pre Windows alebo Record My Desktop pre Linux. Čo sa týka tých platených vecí, ako som už spomínal, ScreenFlow a Camtasia, to sú asi také najrelevantnejšie v dnešnej dobe. Čo sa týka nástrojov Adobe, pokiaľ máte na investovanie radovo tisíce eur alebo desiatky tisíc korún českých, tak sú to tiež veľmi kvalitné veci. Alebo potom je tu ešte pre Windows Sony Vegas, ktoré vám možno bude trošku viacej vyhovovať ako Camtasia. To by sme mali prehľad týchto jednoduchých vecí. Pokiaľ vás zaujímajú nejaké ďalšie detaily, recenzie rôznych mikrofónov, ktoré používam. Vlastne na hlave mám ešte jeden mikrofón, o ktorom som vám nepovedal, je to Plantronics 628 USB. A ten je môj najobľúbenejší, pretože môžete hlavou točiť doľava doprava a stále je tam rovnaká hlasitosť. Takže to je výhoda tohto mikrofónu. Pre ďalšie detaily, ako natáčanie v interiéroch, exteriéroch, spracovanie, statívy, mikrofóny alebo online zverejňovanie, je to súčasťou kurzu napríklad ako na blog. Takže dneska sme spolu strávili zhruba hodinku
Povedal som vám nejaké veci a existuje kurz, ktorý sa volá Ako na blog. Je to 20 videí, z toho 4 sa venujú multimédiám, sú to tie posledné a som si pre vás vymyslel takú vec, že ak dneska vstúpite do kurzu Ako na blog, tak dostanete prístup k týmto videám o multimédiách okamžite. A aby ste mali prehľad, zase pokiaľ si chcete tých zákazníkov získavať zadarmo, tak kurz Ako na blog rieši od tých základov, prečo mať blog alebo nejakú prítomnosť na internete, ako s ním začať, ako pripraviť vynikajúci príspevok, názov, kde hľadať biznis inšpiráciu na tvorbu obsahu, takže upozorňujem, že toto nie je pre hobby blogerov, ktorí chcú písať o svojich cestách alebo jedlách, ktoré jedli, ale je to naozaj pre biznisy a pre firmy, ktoré jednoducho chcú priťahovať zákazníkov na svoje stránky. Samozrejme, pokiaľ máte reštauráciu, tak asi budete písať o jedle, pokiaľ máte turistickú kanceláriu, možno budete písať aj o tých horách. Ale hovorím, je to naozaj pre biznis blogerov. Zistiť informácie o stránke konkurencie možno bude niekoho zaujímať. Ako zistiť verejné informácie o vašej stránke, ako sa porovnať s tou vašou konkurenciou. Je tam aj 5 videí o tom, ako napríklad si nainštalovať WordPress, ako s ním pracovať, moduly, aké existujú a tak ďalej. Sú tam videá o testovaní, čo je veľmi dôležitá vec. Nikdy by som nedosiahol konverzie na stránkach, ktoré sú 58, 68 alebo 88%, keby som netestoval. A tomuto prikladám veľkú dôležitosť a aj súčasťou priamo kurzu Ako na blog sú videá o testovaní. A nemusíte testovať len tie vaše stránky vášho blogu. Môžete testovať aj napríklad tie vaše statické stránky. Môžete si zistiť, že napríklad na stránke s kontaktami, pokiaľ dáte číslo zadarmo, že vám bude volať viacej ľudí a že z toho budete mať viacej zákazníkov. Napíšete tam nejaký kód, zavolajte nám na toto telefónne číslo, pokiaľ poviete tento kód, tak dostanete nejakú zľavu. No a vďaka tomu vy si zase budete vedieť odsledovať aj mimo internetu, ako sa tí zákazníci správajú, no a akým systémom k vám chodia. A sú tam aj nejaké videá samozrejme o tom, ako pridať registračný formulár, napísať nevyhnutné stránky blogu. A na záver sú to 4 videjka o multimédiách. Jedno sa veduje videjku samotnému, dokonca video o videu má 40 minút alebo 50. Potom je tam video o tom, ako pracovať s audiom, aké sú tie rôzne typy mikrofónov, ako si čo vybrať. Jedno videjko sa venuje samotnému zase iba nahrávaniu obrazovky, aké postupy dodržiavať v tomto prípade. No a potom je tam nejaký taký všeobecný úvod. Mám tam aj nejaké bonusy, odchádzajúci marketing, prichádzajúci marketing, 3Z na získanie zákazníka. Ukáže vám to jednoducho, akým systémom tí zákazníci k vám prichádzajú na blog alebo z internetu, k vám na vašu web stránku, ako s nimi potom ďalej pracovať, aby sa stali zákazníkmi. A tiež pre niektorých z vás bude zaujímavé videjko, keď zistíte, že veľa úsilia trávite tým, že sa sústredíte na 15% ziskov, pritom možno už máte vo firme nejaký tzv. Zlatý dol, to niektorí volajú, ktorý nevyužívate a možno, že sa vám trošku zľahčí celé to vaše podnikanie. Kurz Ako na blog je k dispozícii za 7900 korún českých. Môžete sa tam dostať tak, že napíšete ako na blog.sk/vstup. Prihláška a všetko ostatné je plne automatizované. Takže hneď ako vstúpite teraz, za 5 minút už môžete pozerať videjka a na 2 dní som sa rozhodol spraviť znova takú akciu. Už som to raz urobil v minulosti a malo to pozitívny ohlas a preto vám na 2 dní som ochotný dať k dispozícii moje nástroje. Sú to nástroje, ktoré používam na členskú stránku, vrátane rôznych nastavení a inštalácie, dokonca vám to prednastavíme takisto, ako to mám prednastavené ja. Keby sme sa bavili len o tejto samotnej veci, tak to má hodnotu 27 000 korún českých, čo je asi 1000 eur. A dostanete k dispozícii webinár o nastavení a prepojení s odporúčanými nástrojmi, napríklad ohľadne fakturácie, videa, e-mail marketingu, platieb cez internet a tak ďalej a tak ďalej. Takže je tam taký pekný balíček, v ktorom je kurz Ako na blog, je tam spustenie členskej stránky a tento balíček je v hodnote 34 900 korún.
Normálne sa vôbec nepredáva, nie je k dispozícii na trhu, pretože chcem sa venovať jednoducho iným veciam, tak dnes máte možnosť ho získať za 11 900 korún. Pokiaľ máte záujem spustiť váš blog, tak máte možnosť získať jeho inštaláciu, nastavenie, s tým, že vám tam dodáme aj rozšírené moduly a samozrejme kurz ako na blog. Celý tento balíček v hodnote 16 000 korún máte možnosť získať dnes iba za 6900 a pokiaľ sa rozhodnete vstúpiť iba do samotného kurzu, poviete si, že si všetko sami spravíte podľa tých návodov, ktoré tam sú. Samozrejme je tam aj táto možnosť a môžete získať samotný kurz so zľavou 25%. Zopakujem web stránku teda, je to ako na blog.sk/vstup. Možno sa pýtate, ako môžete do seba zainvestovať, tak je to buď bankovým prevodom alebo kartou, kde si môžete okamžite pozrieť videá ako na blog a samozrejme máte záruku tradične 100%, ak použijete moje postupy a nevytvoríte si blog do 30 dní, tak vám vrátim 100% vašej investície. To by bolo všetko. Ešte raz vám ukážem nástroje, ktoré používam, čo sa týka vecí zadarmo. Prišla otázočka, ako pripojiť mikrofón s klasickým jack konektorom k Macu. Tak, rozmýšľam, ako to spraviť, ale poviem vám, že na ten klasický jack konektor používam kameru. Viem, že existuje tzv. Konvertor. Keď pozriete na internete, je to jednoducho, tuším, Case Systems alebo nejaká taká firma to vyrába, tak tento konektor jednoducho vám urobí takú vec, že vám vytvorí jeden výstup na sluchátka a jeden vstup na mikrofón, takže z toho jedného jacku, ktorý je štandardne na Macu, budete mať dva. Inak môžete to vyskúšať aj tam strčiť, je možné, že Mac to rozpozná ako mikrofón, ako vstupný port, ale nespoliehal by som sa na to vo väčšine prípadov. Budete podľa mňa potrebovať ten konverzný káblik. Vám odporúčam mrknúť na ako na blog.sk/vstup. Budem sa na vás tešiť a v prípade, že nám do 5 minút neprídu žiadne ďalšie otázočky, tak webinár ukončím, pretože teraz máte prakticky len 3 možnosti. Prvou možnosťou je to, že nič nebudete robiť a pravdepodobne za 5 rokov budete tam, kde ste teraz. Možnosť číslo 2 je, že to budete skúšať sami nejakým systémom a budete sa snažiť niekam sa dostať v tom vašom podnikaní s tými vašimi webinármi, blogmi, videami, audiami a tak ďalej. Alebo tretia možnosť, že nič nebudete riskovať, pretože máte 30-dňovú záruku na vyskúšanie celého kurzu a vstúpite do kurzu ako na blog. Ešte raz opakujem tie 3 možnosti. Tá prvá možnosť je, že získate spustenie členskej stránky v takej istej hodnote, s takými istými systémami, ktoré používam ja osobne. A tento balíček v hodnote 34 900 korún získate za 11 900. Ďalšia možnosť je, že balíček v hodnote 16 000 korún, kedy vám dáme systém WordPress, jeho inštaláciu, nastavenie a rozšírené moduly. To znamená, že bez akýchkoľvek ďalších prídavných systémov budete mať web stránku, ktorá vám dokáže príjmať objednávky, plus kurz ako na blog v hodnote 7900 korún. Takže tento balík v hodnote 16 000 korún máte možnosť dnes získať za 6900 na stránke ako na blog.sk/vstup, alebo môžete získať dnes samotný kurz za 5900 korún českých. Prežili sme spolu 60 minút testovania rôznych nových nástrojov. Ďakujem vám za to, že ste tu so mnou vydržali celý tento čas. Dávam teda iba poslednú úlohu. Vyberte si verziu kurzu, ktorá sa vám páči, prihláste sa. V prípade, že už máte prístup, tak si pozrite videá o tom, ako nahrávať obrazovku, robiť videá alebo iných veciach, čo vás zaujímajú. A budem sa tešiť, pretože v nedeľu ma uvidíte najbližšie
zverejním video ku aktivátorom zisku a jednoducho budem sa tešiť na vaše reakcie. Ďakujem za pozornosť a prajem dobrú noc.